Jo, dáme pani, zdravím vás u ďalšieho videa. Dneska tu budeme so Solo Victory Cupu, takže dajte like, odber, zvonček, ďakujem. Pardon, Granka. Áno. Haló. No. Veď ja už dávno. Ešte som ani nespadol, vieš? Tomu, ale ak umrem na landingu, čo sa asi aj stane, neumrem. No ale bacha, tu budú naozaj dobrí hráči, bacha. Oj, srandy. Bože, ty... A ja? Kámo! Ja mám stále 20 HP doslova. Ojojoj, tam bol týpek? Áno, tam je. Dámy a páni, ak sa pýtate, skáďo mám tento loot, tak aby som bol presný, ja ho mám z bunkru. Znamená, že jeden má 2 a jeden má 1. Kámo, ja som PS hráč, to neviem zabiť. S pointou. No čo, Maťo? Hoj. Kámo, ty máš 5 bodov, ja mám 12. Kámo, ty vole! Nič. No, ako... Nezomrel som, ale... Bolo to veľmi tesné. 100. Čo si sa zbláznil, veď mňa tu jeden skoro vyhantil. Smáš to konci. Znižujeme. Kámo, jak mi mohol zobrať, no... A keď ďalší na mňa vypal. Fajno. Ne! Oni ma zabili pri landingu. Okay. Ty vole! Ne, to... nice! Tak dobre. Hej, tak jak ten stav? Dámy páni, mne to nefungovalo. No tak dáme páni, tak toto nakoniec dopadlo, dajte like, odber, zvonček, ďakujem, budem moc rád.
Uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj, čau.